Zdar, máme teďka nové videjko a to je konkrétně z Robloxu. Musíme escape to pizza, alebo nevím, jak se to volá, jsem tu s Paťom. Čus. A jdeme to dát, takže pojď, musíme jíst, lebo brat sa volá. Welcome. A vyskoč, tam úplne ťa odpali. Kucka. Kde ty si trošku otrená. Neviem. Skač. Jump, please. Nechcem. Zás ideš, žebrák. Ten směr vadí. Tak pojďte. Au, moje kosti. Ale neplač. Kamu, je to krasivo. Možno už zabugovaná mať nebudeš, keď sa pozrie na toho typka. To má sledovať, no? Takým creep. Aj. Paťo to už dal, nedá prvý pokus, ale ja ešte nie. No, taký dobrý. Jak vybehol zla. Ja neverím. Moje kosti zase. Môžeš skôr na tie čierne one. Nie. Kamu? Počkaj, ja ťa počkám hore, lebo ja zase toto nedám. Ja som ťa chcel nachytať, už som ťa minule nachytal na to, že? Poď. No veď. My sme si to tak ako keby dali dopredu. Čo nás tu bude tak čakať a ma tak nachytal, že... Naskočil na to čierny stvorčíky, jo. To stlačilo trošku. A to sa stáva periodicky. Musí to byť zásadné. To je pekný skin, ty vole. Jadík. Nebo je tým pekný. Ja viem. I'm home. Ja sa sekol, pozri, ja nemôžem ísť nižej. Tam som spadol. Zrebri sa. Zase moje kosti. Tak keď nevieš normálne čo dieťa musí zohnať. Aj hneď prvýkrát som umrel. Nie. Čak ale to... Aha, tu je laser. Čak ale ty ma tak dobehneš ako... Musí poznať peknú animáciu na chvíľu. Nice. A teraz to ideme prekaziť takto Paťovi. Nie, robol by to. Ale nie. No, to musí to baviť. Aj to bude. Zvuk je extra neutrálny. Jaj. Tretíkrát už. 2009.
Zdochnij. Nie, tak kúsok chýbal. Aj, Ráno som to hneď. Jak sa ti to dvihne, tak musíš bežať. Hneď keď sa to dvihne, tak bež, ale stále. No už to nestíhaš. ale to sa nedá proste. Dá. Pozri. Nie. OK. Bež. Veď taký kúsok. To musíš mať postrh proste. A Ja ten si druhý je počkám. ťažší ešte. No. Teraz. Taký kúsok. Ešte potáhneš. Dáš to. A to sa páči. Ja som moc skoro šiel. No, tak keď si taký skorý. Wait. Bež. On nestíha. Nie, taký kúsok sa nám tam hodil checkpoint. Dobre, nech mi bude. To hľadá raz kde inde. Poď. A ja som bol. Ešte je spadne. Ej, kamaráti. No, Stefan. Ty bol kúsok pravla. Máme žltý koník, ktorý doskočí. Ja som sa vedela, som dobrý. Ty tu dal na prvý. Nie na druhý. No to cítim trápne. Teraz stopa, teda... Spýtaj sa ma, že či nie som náhodou creepa. Aj. Choď ku tomu výťahu, No. ale nechoď do ňoho. A keď tam prídem, tak sa proste pozeraj na mňa. Dávaj ten first person a keď tam prídem, tak to vypadá strašne zlato. Akože na všetkých. No som tu. Choď tam. No až úplne, že hop out, tak ešte neskač. Utoč sa. Teraz pozeraj, jak to nabehnem. Čau. Zlato, nie? Teraz musíš skočiť tu. Čau. Ten dole. Ja už som dole. Tu môžete vidieť fotečku moju vo väzení. To je ťažké, ale dá sa to urobiť. No. Very good. Niekto skápe, niekto nie. A toto je... Ja sa to prešiel. Toto nedalo trochu tak. Musím to zle robiť. To je jasné. To nie. Nie, ja som neskočil. To nie je fér toto. To je to trošku bej, ale to má aj ten tam na bej. Na bej. Bez odpálenia, že by? No tu je. On sa nemá bejky. No. To by sa na bejky. A toto je trošku splýva, ale akože... OK. Chápeš? Čakaj, sa to vidí. Kamo, hej, to je niekde. Hej, dal si to? Ja som tam držal úplne do konca. Veď to sa mi ide furt, ale to neviem skočiť. Asi mi to bude musieť urobiť pán Lubomír. Ja, akože ono to ide, keď si zapne, nič si nejdem zapín. Kde on, jak sa to volá? Aj.
To ja som taký veľký, alebo čo? Ja som si tučný. Už som to dal. Mne tam šmyklo. No ale čo? To čo tu robím? No to sa mi ide furt. Konečne. Konečne som na to naskočil. Pozri sa, kúsok mi chýba. Keď vysávač, ale dobre. Mekáč. Ja to môžem. Čo to je? Čo som to vyberal? Prosím ťa, netlačím ty. Však túto spravím koľko darí. Ale to veď nejde spraviť. Asi budeme to musieť trošku. Daj strich. Yes, mám to. Jednu vec. Nice. Ty si to dal? Tu mám exit. Ale veď počkaj na mňa, hej. Ej, my sme to dali, možno. Poď. Kámo, ešte úplný koniec není, braško. Ešte úplný finish není. Musíš utekať, poď za mnou. Zastav. Poď za mnou, utekaj za mnou, ja viem, kde to nie. On to trošku spadne. On tu smaví a ten typek ťa bude naháňať. A poď pokraj to akože to pomôže. Vždycky. A už máme. Ale on je oveľa rýchlejší. Je to, tak teraz trošku doprava a tu zvedne. Asi ne, končí. Sme to, ale je to strašne divné, ne? Pozri sa napríklad na... Poďme na to. Takže toto bolo asi... Poď na tú húpačku. Počkaj, zastav. Čakaj, takže toto bol asi úplný koniec videa. Ja som sa... Na tomto Takže dík, že Paťa so mnou bol a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čau. Čus.